Dobrý deň. Ako ľahko dýchať? Tretia časť. Pokračujeme v našom dýchovom seriáli a ja sa presúvam smerom dozadu na podložku. Takže ja si zaujmem polohu sede na pätách a vy si zvolíte taký set, ktorý vám vyhovuje. Či je to dole, alebo či je to na stoličke. Kto nemôže sedieť v dolných polohách, sedí na stoličke. Čo budeme robiť dnes? Použijeme opäť spojenie prstov na rukách na to, aby nám to spontánne viedlo dých do niektorej konkrétnej časti pľúc. Keď si pred chvíľou sme mali polohu. Prsty narovnané, ukazovák oproti palcu v prvom sklbení, na jednej aj na druhej ruke. Tieto tri prsty, ktoré boli narovnané, jednoducho ohneme do dlaní a naše ruky dáme voľne na stehná, kolena alebo na voľne visia. Pre set opäť platí, že sedíme s vyrovnaným trupom, chrbtica, kolmo v podložke. Zatvorte si oči, nechajte, nech váš dých plynie tam, kde on chce a môže. Nezasahujte vôľou do tohoto dýchania, len si uvedomujte, kde dých ide, kde vzniká dých, kde vznikajú dýchové pohyby, aký je váš dých. Buďte v takejto polohe, v tomto spojení prstov opakovane, tak, aby ste vlastne precítili, že ktorá je to časť. My si teraz môžeme povedať, vy si to potvrdíte a robte to dovtedy, kým to vnútorne neprecítite a vnútorne si to nezapamätáte. Keď si otvoríte oči, toto je dýchanie do strednej časti pľúc. Je to okolo 25% z našej kapacity, čiže pre solo dýchanie nie je to vyhovujúce. Takže trénujte to dovtedy, spojenie prstov. Mám prsty narovnané, ohnem ukazováky oproti palcom a ohnem prsty do dlaní. Toto je spojenie, ktoré nám funguje, len si to overiť, precítiť, že je to stredná časť pľúc.